Dnes vás zavedieme do alchymistickej dielne 20. storočia. Súdružky Beraxová a Gazdíková sú pracovníčky vzorného závodu Fatra v Banskej Bystrici, kde sa vyrábajú ovocné šťavy a sirupy. Vo várni pripravujú šťavu, ktorá sa cez sklad dostáva na mládežnícku linku pod vedením súdružky Milošovej. A tuto už ide skutočne ako na páse. Pracovníčky mládežníckej linky, zväzáčky sa aj cez zjazd Československého zväzu mládeže, na ktorom ich zastupovala Eva Kvasnová, snažili udržať meno vzorného kolektívu. Všetky jeho členky, cez ruky ktorých prejde v sezóne za jednu zmenu až 3000 litrov sirupu, tu v malej výrobni Banskobystrickej Fatry prispeli k úspešnému plneniu plánu na tento rok. Aj oni prispievajú k tomu, že u nás značne klesá spotreba alkoholických nápojov. Ich chutné výrobky sa čoraz častejšie dostávajú na stôl nášho spotrebiteľa. Veríme, že si na nich pochutíte aj vy.